Zimný štadión je dokončený a to je ideálny dôvod, prečo začať hrať hokej. S našim národným športom sa mohli deti oboznámiť 14. decembra počas akcie Deti na hokej. Už po tretíkrát zorganizoval Bánovský hokejový klub v spolupráci so Slovenským zväzom ľadového hokeja podujatie Deti na hokej. Malá športová slávnosť prilákala na zimný štadión 60 školákov, tí si vychutnali všetko, čo im projekt ponúkol. V čase, keď jedna partia triafala pukom do bránky, druhá zbierala drobné predmety z ľadu, tretia obchádzala a preskakovala stojany. Keďže išlo o podujatie, po ktorom deti majú začať chodiť na hokej, nechýbali ani priateľské zápasy hrané v duchu fair play. Na ľadovej ploche nechybalo ani šantenie a fotenie s maskotom Macejkom, ktorý bol hlavným hosťom podujatia. Bánovský hokejový klub spoločne so SZLH pootvoril bánovským deťom dvere do hokejového sveta. Z každého nového člena sa v klube Spartak už teraz tešia.